Občas sa ma pýtate, či je coaching niečo také ako terapia. V čom sú si možno podobné, je, že ak máte svojho terapeuta, prídete na stretnutie, tak je to stretnutie, ktoré je založené v prvom rade na dôvere a je to stretnutie, ktoré prebieha medzi vami dvoma a riešite všetky teda tému, ktorú si potrebujete spracovať. V čom sú však rozdielne je, že coaching sa nezvykne pozerať späť, nepozeráme sa do minulosti. Iba ak hľadáme nejaké zdroje, niečo, čo sa nám podarilo, niečo, čo môže byť nejakým zdrojom nejakej sily pre nás a pomôcť nám do budúcnosti. Čiže pri coachingu pracujeme s tým, čo chceme dosiahnuť. Čo je to, kam ja sa chcem dostať. Tu som teraz v prítomnosti a kam sa chcem posunúť. Ja neviem, chcem sa naučiť cudzí jazyk, schudnúť, nájsť si partnera, zmeniť prácu. Čo chcem vyriešiť tam? Nehľadám spätne, čo mi možno ublížilo, čo si potrebujem vyriešiť. Čiže to je za mňa asi taký hlavný rozdiel medzi nimi. A z môjho pohľadu sú to obidva veľmi silné nástroje a vždy záleží od toho, čo potrebujete poriešiť.